Plný štadión divákov, plné mesto automobilov, súboje plné adrenalínu, búračky a víťazstvá domáceho Josefa Cimmermana. Také boli preteky automobilov na plochej dráhe v Žarnovici, ktoré sa začali organizovať na samom začiatku roka 2004 pod názvom Autoslide. Pôvodným zámerom usporiadateľskej agentúry MMI Piešťany bola motoristická show na ľade a snehu, ale počasie to umožnilo uskutočniť len niekoľkokrát z počiatku. Neskôr sa pravidelne jazdilo na vode a na blate. Odnášali si to mantinely, pretekárska plochá dráha, ale aj ďalšie priestory mestského športového areálu. Tak tomu bolo aj 8. januára 2012, kedy malo podujatie na programe už 9. ročník. Zelené preradenie bezprostredne po štarte najskôr odskočil najrychlejšie. Ale tu si! Ešte vyťahli do hlbokého blata a hlbokého blata, tak si myslím, že Joško Cimmerman už v poslednom kole by nemal mať problémy udržať vedúcu pozíciu, aj keď Luboš sa snaží, pozrite sa z celej síly, aj tak tam. Junior, tak priateľe, máme za sebou na druhú sériu. Aj na výšku. Na to malo vievať. Poďte sled po mňa. Poďte filozofie. Poďte normálne to, ale... Jožo, povedal som ti. Ale Lobo, takéto toho mi nerozňa. Pozri sa kurva na auto, čo tam vrana? Pozri sa na auto! Pozri sa na auto! Podvejni, Lubo, podvejni ma ty kurva! Deviatý
10. ročník pretekov Autoslide 8. januára 2012 na plochej dráhe v Žarnovici charakterizovalo niekoľko prívlastkov. Najväčšia divácka návšteva, 14 000 divákov, vytvorila najlepšiu atmosféru. 31 pretekárov z Českej republiky, Rakúska a Slovenska predstavovalo najsilnejšiu konkurenciu. Na druhej strane bola vplyvom nepriaznivého počasia dráha v najhoršom stave. Bola blatistá a meká, silné autá s hrotmi v pneumatikách ju rýchlo rozrýpali, ba začali vytrhávať až kamene z jej podkladu. Cez preteky sa dráha neupravovala a podmienky boli na hranici regulárnosti. Súťažilo sa v dvoch kategóriách, v divíziách dvojkoliek a štvorkoliek podľa počtu poháňaných kolies. Každý pretekár štartoval najprv v kvalifikačných jazdách a podľa výsledkov sa prideľovali body ako pri plochej dráhe motocyklov. Najlepšie šestice absolvovali potom rozhodujúce finálové jazdy na 6 kôl. V divízii dvojkoliek zvíťazil Stanislav Koritár z Partizánskeho na Volkswagene Polo pred Karolom Šedivým mladším zo Skýcova na Seate Ibiza a Jozefom Machovičom z Krupiny na Volkswagene Golf. V slabšej divízii štartovali aj Patrik Tužinský a Roman Šteflovič zo Žarnovice a skončili v druhej polovici výsledkovej listiny. V kategórii štvorkoliek zvíťazil po dvojročnej prestávke už po piaty krát prakticky domáci Jozef Cimerman z Horných Hámrov. Spolu s ním vystúpili na stupne výťazov ešte Martin Svoboda z Českej republiky a Ľuboš Greguška z Horoviec, všetci na autách Mitsubishi Evo. Kráľom autoslajdu sa stal Martin Semerát z Českej republiky, ktorý získal najviac diváckych SMS hlasov. Všetci víťazi venovali časť svojich finančných výhier deťom do nadácie Markíza Patrika Hermana. Tak ideme do záverečného kola za trofejový Českom Hovretí. Ale treba povedať, že naozaj Petr Maršálek prevečil na miesto druhé strohe, ešte teoreticky môže zaútočiť na Michala Škodina. Pozrite sa, vyzerá nám najtesnejší dojazd do cieľa. Michal Maško vyťazí pred Igorom Škodinom, tretí Petr Maršálek. Zimmermann, tak toto bude strašne silná jazda. Jozef Zimmermann, ktorý pozná chuť víťazstiev. S jednotkou v Laneši víťaz Miroslav Pospíchal a verím, že vychádzajúca hviezdička autokrosu Miňo Becker, ktorý dostal dôveru v týme Oslanoch. Tak ideme na to, Miro Pospíchal, raketový štart. Takto sa nám nastala rýchle prvé na otočine. Všetko to vedie Pospíchal, tie odstupy sú minimálne. Toto Jožo bude skúšať niekoľkokrát, Milan tam doprčal neskutočne rýchlo. Ajajajaj, tak tam už naozaj ani vlas by ste tam nebúkali medzi týchto dvoch chalanov. A bohužiaľ po náraze opäť trošku stráca Miňo Becker tempo, to znamená venujeme sa už len dvojici. A Jožko pomoháňa Toyotu, Mira Pospíchala takými drobnými boskami. Na toto sú autokrosári zvyknutí. Miňo Becker teda do tretice stojí tu na okruhu, čo sa mi vôbec nepáči, ale bol to pekný výkon, sympatický od tohto najmladšieho zástupcu, 17-ročného zástupcu pretekov, ktoré máte možnosť sledovať v tejto divízii. Miro Pospíchal po pneumatikách, káde táde, len aby to bolo čo najlepšie. Jozef Zimmermann tam strká nos, Jozef Zimmermann ide, ešte nie, zlá stará. To je neuveriteľné, čo títo dva predvádzajú.
pred Jozefom Cimermanom. Vamos a Kostenkovi, neuveriteľné. Obávam sa, že ani samotné finále ne... Lína pospíchá na potom to naozaj silno súboj, ale aj Jožko Cimerman ešte stále. Lepší štát pre Martina Svobodu, ale... No, čo si mi hovorí, že pri profesionalite Filipa Sládečku, ak neurobi Martin Svoboda nejakú vážnejšiu chybu, tak sa nebude teraz Filip zbytočne snažiť poškodiť auto alebo robiť nejaký problém. Možno len nejaký problém platonických pokusov. Ale realizujeme sa, že uvidíme, že dostaneme tých platonických pokusov na ovo príšnúšie, ospolejšie a tak. No a predstavte si takýchto aut 6 v rámci jednej finálovej jazdy. Naozaj sa máme na čo tešiť. Ideme do záverečného kola, máme pripravenú šachovnicovú vlajku. A naozaj, ak sa nič vážne nestane, tak za tomto poradí nám obaja páni prídu do cieľa. Vítali sme vás, Martin Svoboda. Sa nám o pár sekúnd začne. Ideme na to. A Lukášom Kobliom. Po prvom kole Koritár má Kovičeniny. Maršálek Kovka, králi Vrda. Podriadne tempo nastavil Stanley Koritár. No a Jožko Bachovič tam ešte bude mať problémy, pretože naozaj Karol Šeniny má chuť vrátiť sa vyššie. Zatiaľ je symbolicky na treťom mieste na stupňoch víťazov, ale ešte tu máme v závere štartu našu predbehnúť Lukáša Kobliho. Karol Leuvo, dobre, Jaroslavo! Kúšata, Jožka Makoviča, nevieračný súboj. Dušan Králik, ale rozhodne nádherné finále, v ktorom po brilantnom vystrelení zo štartovej čiary Stanleyho Koritára a z druhého radu sťahovaní Karola Šenivého máte možnosť vidieť naozaj tých najrychlejších jazdcov. A Petr Maršálek, ktorý bol osnovou dnešného podujatia. Petr, ďakujeme pekne, ďakujeme, že si tu bol. Takže pozrite sa!
nějaké drobnosti pro něho Top School SR Alpa Kosmetiku NMI, všechna 350 EUR a šampanské. A my Harcinovi děkujeme! Harcine, díky! A za druhou hodinu výkon. Skutečně šedivý. Žeho dnes už je samozřejmě Karol šedivý dostat nemůže, ale naštěstí Karol to šedivý si tuto cenu může převzít zdraví. Město Žarnovica a nějaké drobnosti. Společnost Homola a autoservis na technika uspěchá Igor Homola. Top společnost s vyučením odnocení Vámko Kosmetika. Společnost MMI odozdává pohár a šampanské prvnového. Šampus odovzdaný Pepe. Na zdravie. Gratulujeme, Karolko. Však on už mal to zložiť. To bolo na blate, aký je v tom rozdíl. Kde máme? Áno, výborne, dobre. Poprosím prípravy. Tentí prichádzajú dievčatá. Rožko získala. Rožko získala 6400 euro. Pofár, šampanské. Ďalšie. Veľmi zaujímavé predmety od firmy Homola, aby sa dostala pripraviť, máme Igora Homolu. Mesto Žarnovica, veľké drobnosti takisto pripravujú. Autokosmetika, spoločnosti Tuxco a samozrejme neodmysliteľnosť výrobicu od pálenice potoček, ktorú prosím piť až po dojazdu do cieľa. Mesto Žarnovica zastupujeme primátorom mesta, pánom Kamilom Dankom a opäť je tu plaštička z Ivovice, Pálenica Potoček, ktorá sa v tomto období môže naozaj hodiť, či je také zima a jednak treba, ako sa hovorí, opáliť Černíka. Sterný Korodé! Hermana podelí o výraznú časť z odmeny 850 eur. A samozrejme to nie je všetko, pretože v tomto prípade sa bude Jožko Zimmermann deliť aspoň o pár eur zo sumy 1000 eur.